Ahoj, vítam ťa pri dnešnom videu stránky Genedu. Ako zvýrazniť objekt vo videu. Poďme na to. Čo budeš k tomu potrebovať? Budeš potrebovať k tomu program DaVinci Resolve Studio 20. Následne nejaké vhodné video. Začal som to robiť s týmto videom, ktoré vidíš tu náhľad, ale nebolo to dobré, tak som zvolil nejaké iné video. Ideme ho importovať. Klávesová skrátka Ctrl+I. Zvolíš video. Následne do toho video pretiahneš na časovú os. Vymažeme toto nadbytočné video. Ako vidíš, je to video, kde nejakí chlapci kopú do lopty, hrajú sa v loptu. A rozhodol som sa, že v tomto videu zvýrazním túto loptu. Dosť plýva s tým pozadím, nie je tak výrazná. Ako ju zvýrazníme? Veľmi jednoducho. Dosvetlíme ju. Ako na to? Pôjdeme do časti Color Rotate. Tu pridáme paralelný úhol Alt P. Je to preto, aby keď budeme používať tú masku, by sa proste farba spracovala paralelne, nie sériovo. No proste je to tak lepšie. Budem spracovaní farby. No a tu zvol funkciu Magic Mask. To je vlastne táto ikonka s tým portrétom. Na to klapkadlo, vyber loptu. Takže máme vyberať tú loptu. A teraz zvol možnosť Mask Overlay. Vlastne vidíš. A nechaj sledovať túto loptu dopredu dozadu a musíš chvíľku počkať, ono prejde celý záber, celé video. Dobre, loptu máme označenú, sledovanú. Teraz klikni na HDR. Tu zvíš vlastne expozíciu, to je veľa, možno 0,5, takže bez s, žltá je taká belšia. A pozrieme sa na finálny výsledok. Lopta púta viac tvoju pozornosť, je belšia. Vypnem, lopta je tmavá. Bude to lepšie ešte vidno takto. Teraz to priblížim, už asi nejde. Ale vidíš sám, lopta je výrazne väčšia. A vlastne takto môžem zvýrazniť objekt. Ak sa ti video páčilo, prihlás sa na odber kanála stránky Genedu. Ďakujem za pozornosť.